to nie, postrykalo nám to veci a počkajte. Čaute, konečne vypli zavlažovanie. Môžeme ísť konečne na to video. Takže keď už sme na videu, tak ideme testovať tieto nové strelky. Sú to Adidas Predator, druhá trieda, s ochranou na petu. Ešte to má aj tie vrúbky, ktoré majú každé Predatory. Ukážem vám aj spredu. Neviem, či to vidno, ale už sú trocha špinavé, lebo už som raz s nimi kopal. Ale teraz to idem testovať prvýkrát na video. Idem sa prezúť a poďme na to. Tak už som prezútý. Tak prvé pocity z tých kopačiek sú vlastne mato aj tie vankušiky dnuka. Tak idem si dať nejaké prvé strely s tými novými kopačkami. Dobre, idem prvú strelu. Ale klopne sa z nich tak ako dosť po zemi ide všetko. Dobre. Nebolo to vysoko a teraz som kopol špičkou, takže som zle kopol. Ty vole. Dobre, tak. To bola pekná. Tak to bolo dobre toto. Bože. To ti dal zase kutičke. No. Dobre, tak no nedám do hora. Čo ti dá točenú, miesto toho to ti dá od nich. Dobre, všetko mu dám na kutičke. Tak tá išla nízko. Musím... Uj! Tak to bola pekná. Bola taká slabulinka. To na tých strelách je dobré. Dneska nemáme také dobré šťastie na video, ale napíšte do komentára, keď by ste vy natáčali toto video, že či by sa vám to páčilo na mne, ostriekalo nám to celé veci. Napíšte do komentára. Zastreľovali sme asi skončili, lebo kamera nespolupracuje. Dáme si asi nejaký ten šprint, nejaké tie centriky a končíme. Tak poďme na ten šprint. Dobre, oštartuj. 3, 4, 3. Dobre, som tu. Dobre. 3, 4, 3. Ideme rýchlejšie ten centre, kým nefúka. Dáme ten center. Dobre, tak to bol taký zlý center. Skúsi ti dať teraz takú dobrú, že by si dobre spracoval. Na hovno. Tak to bola ešte horšia. To bola, že nahrávka troška po výšku. Neviem dávať centre, neviem, čo sa deje. Teda centre sa mi dá najlepšie dávať. Ten bol pekný. Tak, kebyže vidíte, jak to spracoval. Ďalší taký. Krásny. Toto si ináč spracoval. Dobre, a to si ešte aj Do dobre. behu? Čo si? Nehrajme crossbar challenge, hej? Ale keď sme hrali crossbar challenge, tak vtedy mi to tak nešlo. Tak to nebol center. Ktorý tu si tiež dobre spracoval. Tak, to, vidíte toto žlté zadriadne, alebo jak to volá? To tak teraz som tam trafil. Fiel, som myslel, že pôjde na hryvko. On sa odrazila od tyčky, nie na nohu, ja som ju akože spracoval, odrazila do tyčky a potom som... Tak na dneska to bude asi všetko, lebo zavlažovanie idú púšťať a tu sú nejakí chlapci. V behu sa mi pozdávali, že kopačky sú lepšie ako tie staré. V behu boli dobré, lebo som išiel šprinty a lepšie sa mi odrážalo. V strelách boli tiež dobré a v priamaku sú také isté, lebo priamaky neviem kopať, takže neviem to potvrdiť, takže je to asi na dneska všetko. Takže celkovo sú podľa mňa lepšie ako tie staré, no takže to je moje hodnotenie. Tak na dneska to bude všetko, tak majte sa krásne, píšte básne, tak čau!